Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Aktuálne hlavný denník prináša minútu po minúte informácie o atentáte na Donalda Trumpa a reakcie slovenských a svetových lídrov. Republikánsky kandidát na prezidenta Donald Trump prežil pokus o atentát na predvolebnom zhromaždení v Pensilvánii. Bol postrelený do hornej časti ucha a po lekárskom ošetrení by mal byť v poriadku. Strelec je mŕtvy. Tajná služba uviedla, že pri streľbe zahynul jeden divák a ďalší dvaja ľudia utrpeli kritické zranenia. Incident bol od prvých okamihov široko komentovaný. Objavil sa portrét pravdepodobného strelca. Účastník Trumpovoho zhromaždenia povedal BBC, že upozornil políciu a tajnú službu na podozrivého so zbraňou, ale údajne ho ignorovali. Miliardár Elon Musk nešetril kritikou šéfky tajnej služby Kimberly Hetleyovej 12-20 Volodymyr Zelensky ktorý má napätý vzťah s Trumpom, bol šokovaný, keď sa dozvedel o streľbe. Takéto násilie nemá žiadnu legitimitu ani miesto nikde na svete. Násilie nesmie nikdy zvíťaziť, napísal Volodymyr Zelenský. 12 hodín 20 minút Britkair Starmer v nedeľu povedal, že je šokovaný šokujúcimi scénami na zhromaždení. Politické násilie nemá v našej spoločnosti miesto v žiadnej forme, povedal premiér. 12 hodín 20 minút nemecký kancelár Olaf Scholz povedal, Útok na amerického prezidentského kandidáta Donalda Trumpa je opovnutiahodný. Želám mu skoré uzdravenie. Moje myšlienky sú aj s ľuďmi postihnutými útokom. Takéto násilné činy ohrozujú demokraciu. 12 hodín 20 minút vysoký predstaviteľ Európskej únie pre zahraničné veci Josep Borel útok odsúdil, opäť sme svetkami nepriateľných násilných činov proti politickým predstaviteľom, povedal. Predsedníčka Európskej komisie Ursula von der Leyenová bola streľbou, hlboko šokovaná, 12. 20 Rusko v súvislosti s atentátom na D. Trumpa v nedeľu vyzvalo Spojené štáty, aby zvážili dôsledky svojej nenávistnej politiky. Hovorkyňa Ruského ministerstva zahraničných vecí Meridži Zacharovová bodla Washington vyhlásením, že americká administratíva by mala míňať na americké presadzovanie práva a nie posielať pomoc Ukrajine. 12 hodín 11 minút talianska premiérka Giorgia Meloniová vyjadrila súcit s Trumpom a francúzsky prezident Emmanuel Macron mu zaželal rýchle uzdravenie a streľbu označila za tragédiu pre naše demokracie. Francúzsko zdieľa šok a rozhorčenie amerického ľudu, napísal Macron v príspevku na X12 hodín 9 minút predseda S.A. z Branislav Greling odsúdil streľbu na amerického prezidentského kandidáta Donalda Trumpa. Zdôraznil, že násilie nesmie ovládnuť našu spoločnosť a myslenie. Ostro odsudzujem útok na Donalda Trumpa. S protivníkom môžeme súperiť v názoroch či riešeniach, nikdy však nemôže zvíťaziť násilie. Násilie nesmie ovládnuť našu spoločnosť a myslenie. Oto viac by si práve politici mali dávať pozor na útočnú rétoriku a vyhnúť sa nenávistným prejavom či podnecovaniu k agresivite, napísal šéf SAS na sociálnej sieti. 12 hodín 3 minúty podporu Trumpovi vyjadril aj britský poslanec Nigel Farage, líder reformnej britskej strany a blízky spojenec Trumpa. Mainstreamové médiá šírili nenávisť voči môjmu priateľovi Donaldovi Trumpovi. Dúfam, že sú na seba hrdí. Nechutní ľudia Farač tiež upozornil na farizejský spôsob, akým ľavicovo-liberálne médiá prvýkrát informovali o tom, čo sa stalo. 10.57 NRSRP Žiga odsúdil útok na D. Trumpa, varuje pred zľahčovaním tohto činu. Podpredseda Národnej rady NR Slovenskej republiky Peter Žiga, hlas SD, poverený jej vedením, dôrazne odsúdil atentát na amerického prezidentského kandidáta Donalda Trumpa. Tlačovú agentúru Slovenskej republiky o tom informoval odbor komunikácie s médiami a verejnosťou kancelárie Národnej rady Slovenskej republiky. Varuje pred zľahčovaním tohto činu. Ozbrojený útok na Donalda Trumpa na predvolebnom mítingu je desivý útok na podstatu demokracie a slobodnú politickú súťaž. Verím, že sa tento odsúdeniahodný zločin dôsledne vyšetrí a nebude sa opakovať. Rovnako dôrazne varujem pred akýmkoľvek zľahčovaním a bagatelizovaním tohto hrozného činu, vyhlásil podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky. Nedávna podobná smutná skúsenosť na Slovensku poukázala podľa neho na rozdelenú spoločnosť, potrebu hlbokej sebareflexie celej spoločnosti a zastavenie šírenia nenávisti. 10.35 M. Majerský je zdesený z nárastu politickej nenávisti v demokratickom svete. Predseda KDH Milan Majerský je zdesený z nárastu politickej nenávisti v demokratickom svete. Vyzýva na jej zastavenie. Uviedol to na sociálnej sieti. Vyslovujem prosbu, aby sme sa vrátili k pokojnému hľadaniu spoločného dobra, kde má prevážiť sila argumentov a nie zbraní a násilia. Prajem Donaldovi Trumpovi a ďalším zraneným skoré uzdravenie a úprimnú sústrasť pozostalým, napísal predseda kresťanských demokratov. 10 hodín 30 minút meter Šimečka. Násilie nemá mať miesto v demokratickej politike. Násilie nemá mať miesto v demokratickej politike. Zdôraznil to predseda progresívneho Slovenska PS a podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky Michal Šimečka v reakcii na atentát na amerického prezidentského kandidáta Donalda Trumpa. Násilie v demokratickej politike nemá mať miesto. Voči nikomu ani voči tým, ktorí sa mi šíria nenávisť. Nikto ani Robert Fico či Donald Trump si nezaslúžia, aby na nich pre ich politické kroky a názory strieľali, uviedol v stanovisku PS Šimečka. Tieto incidenty treba podľa neho jednoznačne odsúdiť. Zároveň však nesmú byť zámienkou na zneužitie moci ani na boj proti základným hodnotám demokracie. Doplnil 10.00 premiér Fico reaguje na atentát na Trumpa. Scenár ako cez kopirák. Keby útočník na D. Trumpa vedel po slovensky, stačilo by mu prečítať denník N. Zme alebo aktuality, aby dostal chuť urobiť poriadok. S neposlušným bývalým prezidentom USA. Scenár ako cez kopirák. Politickí oponenti D. Trumpa sa ho pokúšajú zatvoriť a keď im to nevychádza, tak toľko štvú verejnosť, až nejaký úbožiak zoberie zbraň. A teraz budeme svedkami rečí o potrebe zmierenia, ľudnenia a odpustenia, uviedol Fico, 09. 30. Federálny úrad PRR vyšetrovanie, FBI identifikoval strelca, ktorý sa pokusil o atentát na Donalda Trumpa na jeho predvolebnom mítingu v Butleru v Pensylvánii. Ide o 20-ročného Tomase Matthewa Croxe. Foto nižšie 09. 40 Viktor Orbán. Premiér Maďarska reagoval na sociálnej sieti X. Moje myšlienky a modlitby sú v týchto čiených hodinách s prezidentom Trumpom, napísal Orbán. 09. 32 útok na Trumpa. Minister vnútra varuje pred zánikom demokracie. Streľba na Trumpa je ďalšou výstrahou pre demokraciu, uviedol minister hneď v úvode svojho príspevku. Zdôraznil, že podstatou demokracie je rozhodovanie ľudí vo volebných miestnostiach, nie násilné riešenie politických sporov na uliciach. Šutaj Eštok varoval, že ak sa politické nezhody začnú riešiť fyzickou likvidáciou oponentov na miesto demokratického súboja, znamená to koniec demokracie a začiatok éry násilia 09. 03 Juraj Blanár, minister zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky: Slovenská republika odsudzuje útok na kandidáta na amerického prezidenta. V žiadnej politickej diskusii za žiadnych okolností nie je možné riešiť nesúhlas s iným názorom atentátom. Násilie nie je riešením politického nesúhlasu, ale útokom na základné princípy demokracie. Po skúsenostiach s atentátom na predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica o to dôraznejšie odmietame akékoľvek schvaľovanie či nabádanie k takýmto činom prajeme skoré uzdravenie D. Trumpovi. 08. 30. Ministerka kultúry Martina Šimkovičová vo svojom najnovšom príspevku na sociálnych sieťach naznačuje, že nedávne útoky na významných politikov nie sú náhodné, ale súčasťou väčšieho globálneho trendu. Svet sa mení a tento proces je nezastaviteľný, tvrdí ministerka. Podľa nej sú tieto atentáty len vrcholom ľadovca v boji o moc. Šimkovičová naznačuje, že tí, ktorí sú momentálne pri moci, sa ju snažia udržať za každú cenu, dokonca aj za cenu ľudských životov. 07.45 Prezident Slovenkej republiky Peter Pellegrini reaguje na atentát na Donalda Trumpa. Reakciu Petre Pellegriniho, ktorá bola zverejnená na sociálnej sieti, prinášame v plnom znení. Dôrazne odsudzujem streľbu na Donalda Trumpa počas jeho kampane a som hlboko znepokojený prerastaním násilia do politiky na celom svete. O svojom prezidentovi majú občania Spojených štátov, ale aj všetkých ďalších demokratických krajín sveta rozhodnúť vo volebných miestnostiach a nie streľbou na uliciach. Použitie násilia pri presadzovaní svojho politického názoru musí byť vždy čo najdôraznejšie odsúdené a vinníci spravodlivo potrestaní. Aby ľudia nestrácali dôveru v demokraciu a demokratické štátne inštitúcie a nezačali brať spravodlivosť do vlastných rúk, 07, 30 Trump prehovoril po atentáte. Takto reagoval Joe Biden, došlo k pokusu o atentát na amerického prezidentského kandidáta Donalda Trumpa. 45. prezident Spojených štátov bol postrelený v oblasti hlavy. Podľa tajných služieb bol eskortovaný do bezpečia, incident sa teraz vyšetruje. Útočníka zastrelili, informovala agentúra Associated Press o prvej hodine 32. minúte seč, bývalý prezident reagoval podľa portálu Mandiner na udalosti na sociálnej sieti, reagoval aj americký prezident Joe Biden. Len niekoľko hodín po pokuse o atentát na Donalda Trumpa na jeho zhromaždení v Pensylvánii zaplavujú sociálne siete nové informácie Open Source OSEN Defender zverejnil fotografiu údajného strelca. Je to mladší muž s dlhými blond vlasmi. Bezpečnostná služba to odstránila, píšu české parlamentní listy Greg Smith, účastník Trumpovo zhromaždenia a svedok incidentu. Povedal BBC, že videl muža na streche so zbraňou niekoľko minút pred streľbou. Ukázal ho polícii a v tej chvíli, povedal, sa čudoval, prečo Trump stále hovorí, prečo ho nezobrali z pódia. Potom zazneli výstrely. Všimli sme si, že chlapík sa plazí na streche budovy vedľa nás, asi 50 metrov od nás, povedal a dodal, že on a ostatní okolo neho videli muža s puškou. Ukázali sme na neho, ale polícia bežala dole schodmi. Hej človeče, na streche je chlapík so zbraňou. Ale polícia nevedela, čo sa deje, povedal pre BBC. Smith sa údajne snažil upozorniť bezpečnostnú službu viac ako 3 minúty, pretože si myslel, že ho nemôžu vidieť kvôli sklonu strechy. Prečo nie sú z tajnej služby na všetkých týchto strechách, spýtal sa. Nie je to tu veľké. Bezpečnostné zlyhanie je 100% bezpečnostné zlyhanie. Dodal, že neskôr videl, ako agenti strelca zabili, vyliezli na strechu, namierili na neho zbraň a uistili sa, že je mŕtvy. Bol mŕtvy a to bolo všetko, bol koniec. Mask ukazuje na šéfa tajnej služby. Miliardár Elon Musk, ktorý v posledných dňoch významne prispel na kampaň Donalda Trumpa, reagoval na krátku biografiu šéfky tajnej služby Kimberly Hetleovej, ktorá sa začala zdieľať na sociálnej sieti X, ktorá bola pred dvoma rokmi vymenovaná do funkcie riaditeľa kancelárie. Predtým však pracovala ako šéfka bezpečnosti v nadnárodnej spoločnosti PepsiCo. Zaoberala sa výrobou a predajom nápojov a potravín. Takže predtým, ako dostala za úlohu chrániť prezidenta, strážila vrecká lupienkou, povedal Mask.